Tak som vnútri a toto je jedna z najvychýrenejších koncertných hal v Londýne, takže trošku znamená to aj v obrazoch. Určite stojí za to. Okrem toho, že hrajú ockovú obľúbenú Helen, tak si pozrite, ako toto vyzerá. Dole zatiaľ veľmi plno nie je, ale koncert začína o 8. Od 8. do pol 9. nejaký, neviem, nepamätám si. Videl som tam názov skupiny napísané niekde nejaké Dutch čosi, ale neviem, pravdu povediac, čo to je. A bol som tam, na tomto mieste som sedel chvíľku medzi tými dvoma paniami, ale som si povedal, že kašlem na to, idem vyššie, pretože tam sa nedá stať. V dvoch prvých radoch od bariéry sa nesmie stať. A tá železná, to zabradlie, čo tam je, popod ktoré som vždy pozeral, keď som sedel v prvom rade, akurát, že teraz sa tam nemienim pchať medzi týchto dvoch ešte, tak tam je to fajn. A akurát, že keď sedím v druhom rade, alebo bol by som sedel tak ako tu, a akurát by som to mal vo výhľade, tak sa idem radšej do tretieho radu a asi sa postavím normálne a budem stať, lebo verím tomu, že väčšina ľudí bude tiež. A teraz ešte dozadu, že je to tu vyzerá tak normálne, tak kopne ako v Prešovej v Dome kultúry Eroha na balkóne. Akurát tam je nejakých menej radov ako tu. A tu je zatiaľ stroho obsadené, ale bude určite viac. Tak. A keď mám tie meniny o 2 dní, tak som si kúpil tričko najporáži. Aj z 20 libier, aj s manipulačným poplatkom za platbu kartou, lebo v hotovosti som mal iba 18,50. Tak, čo už, žijem iba raz, ne? No, tak zatiaľ to uzavriem a možno už sa ozvem až po koncerte osobne. Medzi tým určite nejaké pesničky budem chcieť zaznamenať. Tak, majte sa pekne.